Šieste dejstvo Fičimedia. Fičimedia je sociálno-mediálna platforma. Fičimedia. Vezmi späť hlas, pravdu aj moc do vlastných rúk. Fičimedia nie je len ďalší web, je to manifest slobody slova, otvorenej diskusie a občianskej zodpovednosti. Vzniká ako odpoveď na svet médií, ktoré sú často závislé od reklamy, moci a cudzích záujmov. Našou ambíciou je vytvoriť priestor, ktorý patrí ľuďom, nie inzerentom, nie korporáciám, nie úzkej skupine vyvolených. Prečo Fičimedia? Poprvé, končí priestor pre trolov a nenávisť. Fičimedia stavia na autorizácii a notifikácii, aby mala diskusia meno, tvár a zodpovednosť. Po druhé, vyváženosť spravodajstva nie je doplnok, ale základ. Chceme prinášať obsah, ktorý dáva priestor faktom, súvislostiam aj rôznym úhlom pohľadu. Po tretie, sloboda slova a sloboda názoru sú pre nás princípom, nie marketingovým sloganom. Ľudia majú právo hovoriť, myslieť a vyjadrovať sa bez strachu. Po štvrté, bez reklám znamená bez závislosti od inzerentov. Keď obsah neplatia reklamní partneri, nevzniká tlak na to, čo sa smie a nesmie otvoriť. Po piaté, nové žurnalistické talenty majú dostať šancu. O ich kvalite nemá rozhodovať známosť, ale čitatelia a ich skutočný záujem. Po šieste, najaktuálnejšie spravodajské informácie majú byť dostupné aj v obrazovej podobe. Aj preto počítame s využitím umelej inteligencie ako praktického nástroja pre lepšiu orientáciu v dianí. Po siedme, najširšie spektrum informácií má byť na jednom mieste. Dôraz kladieme na udalosti, nie na kult osobností. Aj na informácie, ktoré sú inde nedostupné alebo potláčané. Po 8. Archivácia udalostí a osobností musí zostať zachovaná. Tvorcami archívu majú byť moderátori aj samotná čitateľská verejnosť. Po 9. Prieskumy majú byť široké, dôveryhodné, online a editovateľné. Len vysoký počet respondentov a otvorený princíp môžu priniesť skutočne relevantný obraz spoločnosti. Po 10. Elektronické referendá majú byť nástrojom občanov. Fičimedia chce ponúknuť funkčný priestor na riadenie a odporúčanie riadenia štátu bez finančných nákladov. Po 11. Monetizácia obsahu musí existovať férovo. Spoplatnený obsah nemá automaticky znamenať, že ho musí platiť samotný používateľ. Po 12. Tematický záber musí byť čo najširší. Fičimedia nechce byť úzkoprofilová platforma, ale miesto pre všetky podstatné spoločenské témy. Po 13. Používateľské prostredie musí byť jednoduché a prehľadné. Ľudia sa majú sústrediť na obsah a zmysel, nie na zložité ovládanie. Po 14. Našou výhodou je aj synergia s ďalšími zaujímavými projektmi, ktoré pripravujeme. Fičimedia je základ širšieho ekosystému. Po 15. Redaktori musia mať voľnosť pri písaní. Bez reklamných partnerov vzniká priestor pre väčšiu odvahu, poctivosť a nezávislosť. Po 16. Občania majú mať možnosť stvoriť ľudovú kandidátku do Národnej rady Slovenskej republiky. Politika sa nemá rodiť len zhora, ale aj zdola, z dôvery ľudí. Po 17. Je najvyšší čas otvárať aj citlivé a háklivé témy. Práve nezávislosť od korporátnych inzerentov dáva priestor pomenovať to, čo iní obchádzajú. Po 18. Naše ambície sú veľké a jasné. Slovenská sociálna sieť, Slovenský archív udalostí a informácií o udalostiach a osobnostiach, reálne online non-stop prieskumy a regionálne aj celosvetové spravodajstvo s najširším záberom tém pre cieľovú skupinu všetci. Po 19. Žiadna cenzúra. Obsah má vzniknúť v otvorenom priestore, kde rozhoduje argument, kvalita a zodpovednosť autora. Po 20. Mazanie príspevkov musí zostať v rukách autora. Nikto iný, ani osoba, ktorej sa príspevok týka, nesmie mať právo vymazať cudzí obsah. Fičimedia je výzva. Je to pozvanie pre ľudí, ktorí nechcú byť len pasívnymi príjemcami obsahu, ale chcú tvoriť, sledovať, hodnotiť, diskutovať a niesť zodpovednosť. Ak má vzniknúť silné médium pre všetkých, musí ho začať používať a podporovať každý, komu záleží na slobode, pravde a budúcnosti verejného priestoru. Fičimedia je nezávislá sociálno-mediálna platforma bez reklám a cenzúry, ktorá stavia na slobode slova, overených používateľoch
a otvorenej diskúzii bez trolov, pričom prináša vyvážené spravodajstvo, široké spektrum informácií, prieskumy, referendá a archív udalostí na jednom mieste. Zároveň dáva priestor ľuďom tvoriť obsah, ovplyvňovať dianie, podporuje nové talenty a otvára aj citlivé témy a buduje jednotný, prehľadný a férový systém, kde má kontrolu nad obsahom jeho autor a kde médiá patria späť ľuďom. Fičimedia vzniká ako odpoveď na hlbokú krízu dôvery v médiá a verejný diskurs. Nejde o náhodný projekt ani o experiment bez smerovania. Ide o premyslený koncept, ktorý reaguje na dlhodobé problémy, manipuláciu informácií, rozpad diskusie a odcudzenie médií od ľudí. Základná myšlienka projektu je jednoduchá. Ak majú ľudia prístup k informáciám, možnosť diskutovať a priestor na vyjadrenie, dokážu sa rozhodovať sami. Fičimedia vytvára prostredie, kde sa tieto tri prvky spájajú. Problém súčasného stavu. Dnešné médiá sú ovplyvnené viacerými faktormi, ktoré zásadne menia ich funkciu. Ekonomické záujmy, politický tlak a technologické prostredie vytvárajú situáciu, kde informácie nie sú vždy prezentované objektívne. Diskusia sa presunula do anonymného priestoru, kde často dominujú emócie, konflikty a extrémne postoje. To vedie k polarizácii spoločnosti a strate schopnosti viesť vecný dialóg. Výsledkom je nedôvera. Ľudia prestávajú veriť médiám, prieskumom aj verejným inštitúciám. Filozofia projektu. Fičimedia stojí na presvedčení, že pravda nevzniká jednostranne, ale v diskusii. Platforma preto nevytvára jeden dominantný názor, ale umožňuje stret rôznych pohľadov. Dôležitou súčasťou filozofie je aj zodpovednosť. Sloboda slova nie je chápaná ako anarchia, ale ako právo spojené so zodpovednosťou za obsah. Každý používateľ má možnosť vyjadriť sa, ale zároveň nesie dôsledky svojho vyjadrenia. Platforma a jej podstata. Fičimedia nie je len médium, ani len sociálna sieť. Je to kombinácia viacerých funkčných vrstiev, ktoré spolu vytvárajú komplexný systém. Používateľ nie je pasívny. Aktívne sa podieľa na tvorbe obsahu, hodnotení informácií a formovaní verejnej mienky. Platforma tak vytvára prostredie, kde sa informácie nielen šíria, ale aj konfrontujú a doplňajú. Diskusia ako základ. Diskusia je kľúčovým prvkom. Na rozdiel od tradičných sociálnych sietí je tu komunikácia viazaná na reálnu identitu. Tým sa znižuje anonymita a zvyšuje kvalita komunikácie. Používatelia majú väčšiu motiváciu vyjadrovať sa vecne a konštruktívne. Diskusia zároveň umožňuje rozšírenie informácií o nové argumenty a pohľady, ktoré by inak zostali nepovšimnuté. Prieskumy a referendá. Platforma umožňuje realizovať prieskumy verejnej mienky v reálnom čase. Na rozdiel od tradičných prieskumov sú tieto otvorené a dynamické. Používatelia môžu meniť svoje názory na základe nových informácií, čím vzniká realistickejší obraz spoločnosti. Referenda poskytujú priestor na vyjadrenie vôle občanov. Aj keď nie sú právne záväzné, majú významnú informačnú hodnotu. Archív a pamäť. Fičimedia vytvára archív udalostí, názorov a informácií. Tento archív slúži ako kolektívna pamäť spoločnosti. Umožňuje sledovať vývoj tém a poskytuje kontext, ktorý často v bežných médiách chýba. Každý príspevok je súčasťou širšieho obrazu a prispieva k pochopeniu reality. Participácia a riešenia. Platforma nie je len o diskusii, ale aj o hľadaní riešení. Používatelia môžu navrhovať konkrétne kroky, diskutovať o nich a získavať podporu. Tým vzniká priestor pre reálne zapojenie občanov do spoločenského diania. Silné myšlienky sa môžu rozvíjať a získavať podporu bez potreby tradičných štruktúr. Trh a príležitosť. Mediálny trh sa mení. Dôvera v tradičné médiá klesá a rastie dopyt po transparentných alternatívach. Fičimedia sa nachádza na priesečníku médií, sociálnych sietí a participatívnych nástrojov. Táto kombinácia vytvára jedinečnú pozíciu na trhu a výrazný rastový potenciál. Vízia do budúcnosti. Cieľom projektu je vybudovať platformu s globálnym dosahom. Nie ako alternatívu, ale ako nový štandard. Fičimedia chce zmeniť spôsob, akým spoločnosť pracuje s informáciami, diskutuje a rozhoduje. Záver. Fičimedia predstavuje systematický pokus o zmenu mediálneho prostredia. Spája technológie, komunitu a princípy demokracie do jedného celku. Ak sa podarí túto víziu naplniť, môže ísť o zásadný posun v tom, ako spoločnosť funguje.
A mimochodom, keby štát používal systém s rovnakou funkcionalitou, akú má Fičimedia, tak vtedy by sa dalo hovoriť o skutočnej demokracii. Podrobnejšie informácie k tomuto projektu nájdeš na stránke Fičimedia fici.to v rubrike Dar pre Slovensko, následný klik na Fičimedia a už neváhaj s registráciou.